Pán tréner, boli ste poverení viesť mužstvo do konca aktuálnej sezóny. Ako ste prijali túto správu, keď ste sa ju dozvedeli? Tak samozrejme, bolo to nečakané. V nedeľu po tréningu si nás management zavolal a oznámil nám túto správu. Ak snažil som sa to zobrať ako fakt, akceptoval som túto ponuku a teraz vediem tréningový proces. Ako vnímate túto príležitosť, ktorá vám bola ponúknutá? Tak ako hovoríte, je to príležitosť, je to veľmi dobrá skúsenosť v mojej začínajúcej kariére a budem sa snažiť urobiť všetko preto, aby som aj ja napredoval a aby som aj mužstvu pomohol. Pri mužstve pracujete už dlhú dobu, takže dá sa povedať, že ho veľmi dobre poznáte, až detailne. Tak dá sa povedať, že áno, veľa chalanov som tu zažil už predtým, v tom období 2 roky dozadu, takže nie je to pre mňa nič nové a o to ten prechod z pozície asistenta na teraz k hlavnému bol bezproblémový a vnímam to ako fakt. Do konca sezóny už neostáva veľa zápasov, ale čo by ste do mužstva chceli priniesť? Tak samozrejme, mužstvo má svoju nejakú DNA vštepenú, čo sa týka aj v rámci filozofie klubu a chceli by sme v tom pokračovať, proste byť dominantný s loptou, vytvárať si veľa šancí, dobre presovať a to je to, čoho by som sa chcel držať. Jedným cieľom bude aj možnosť teda zabojovať o pohárovú Európu? Tak samozrejme, táto výzva, táto šanca je tu stále a pokiaľ bude táto šanca reálna, tak sa pokúsime o to zabojovať, ale pre nás je ten najbližší zápas ako keby najdôležitejší a potom sa budeme od toho ďalej odrážať. Tak ja si teraz nejaké dlhodobé ciele ani nejaké nedávam. Proste ideme zo zápasu na zápas. Mňa zaujíma, čo bude najbližšie sobotu a potom ďalší zápas. To je celé, čo k tomu môžem povedať.